Takže ahoj všetci, zdravím vás na Slovensko z Moskvy, z Ruska, kde sa teda nachádzam 2 mesiace. Pripravila som si teraz pre vás tretie video odtiaľto. V tomto treťom videu by som vás rada zobrala von do potravín, aby ste teda videli, ako to tu v potravinách vyzerá, aké sú tu ceny a podobne, aký je tu tovar. Avšak v prvom rade by som sa rada poďakovala za komenty, ktoré mi prišli do predchádzajúcich videí, a taktiež rada by som sa vyjadrila k jednému komentu, odkiaľ verem teda informácie o počte nakazených a počte úmrtí a podobne. Verím to z verejne dostupných zdrojov, iné bohužiaľ nemám. Ak by ste teda o nejakých iných zdrojoch vedeli, kľudne mi píšte, budem veľmi rada. A ešte by som sa chcela teda vyjadriť k tomu, čo znamená ten Mariak podvodník. Mnohí ste teda typovali správne, je to námorník ponorky, čiže podvodných síl na ponorke. Dobre, zatiaľ, čo čakáme na výťah, by som vám ukázala jednu takú zaujímavosť z Ruska. Neviem, možno, že to niektorí poznáte. Tuto na chodbe, ako je chodba a sú výťahy, nachádza sa tu takáto rúra, ja vám to takto ukážem. Je to rúra od úplne vrchného poschodia až dole do pivnice. Volá sa to musoroprovod. Bolo to vytvorené, a teda bola kedysi asi možno 30-40 rokov sa to používalo. Je to odpadová rúra. Čiže toto sa otváralo, tu dole, hádzal sa tam odpad, vyšlo to úplne dole. Neviem prečo, z akých dôvodov, je to zazvárané, vôbec to nefunguje, vraj fungovalo to možno tak 30-40 rokov dozadu, ako som sa dozvedela. A i napriek tomu, že to ľudia nepoužívajú a je to zazvárané, dáva sa to aj do novostavieb. Neviem prečo. Čiže ak by si niekto vedel mi odpovedať na túto otázku, že z akého dôvodu sa to tu dá a hneď sa to aj zazvára, kľudne mi napíšte, zaujímalo by ma to, lebo je to dobre vymyslené. Takže kľudne mi píšte. Takže sme vo výťahu, ideme do potravín von. Neviem, či počujete, tu vo výťahu hrá dokonca aj hudba, je to také príjemné, keď idete vo výťahu, kde vám tu hrá hudba. Dobre, rád by som vám teda povedala, stúpli čísla dosť tu v Rusku. Momentálne tu máme nakazených viac ako 145 tisíc, za posledný deň sa nakazilo viac ako 10 500. Hovorím teda o Rusku. Počet úmrtí je zhruba 1300, za posledný deň 86. Teraz, čo sa týka v Moskve, je to, v Moskve je už počet nakazených 74 400, z toho za posledný deň 5700, aj nejaké drobné tam, čiže 5790 zhruba. Toľko teda k nakazeným, testov tu bolo vykonaných nejakých 4 300 000. Dobre, ideme von. Takže beriem vás teda von, ideme do obchodu, do potravy. Takže sme takto vonku na ulici, ideme do najbližších potravín, ktoré sa nachádzajú pod domom. Zatiaľ by som vám teda povedala nejaké aktuálnejšie informácie odtiaľto. Najnovšia novinka, ktorá bola pár dní dozadu, že sa nakazil už aj ruský premiér Mišustin, je hospitalizovaný. A ďalej, sprísnili sa nám opatrenia, to znamená, že od 12. mája budú povinné v Rusku rúška, minimálne v Moskve a v moskovskej oblasti. Taktiež, ako vidíte, ja nosím rúška takto. Hej, keď idem do potravín, mám jedno rúško z lekárne zdravotné a druhé klasické bavlnené. Dvojitá ochrana. Človek nikdy nevie. Taktiež už začali aj policajti chodiť. Včera bolo krásne počasie, mali sme tu nejakých 20-22 stupňov, bolo krásne slnečno. Boli sme s chlapčekom tuto dole v tom parku sa prejsť. Prišli policajti, vyhadzovali všetkých.
Museli sme okamžite opustiť ten park a ísť domov. Dneska máme také počasie trošku upršanie. Dobre, už tam trošku vyšlo aj slnko. Ešte taká zaujímavosť, natočila som pre vás, aby ste videli. Určite teda poznáte všetci ruský žigulák, ale tu som teda videla novšiu verziu, tak som ju pre vás natočila, môžete si pozrieť. A taktiež, teda ja sa nepoznám to auto, ale volá sa to, že UAZ, možno to niektorí poznáte. Ja som to teda videla prvýkrát a počula som o tom aute prvýkrát, tak som to pre vás natočila. Môžete si to pozrieť, nech sa páči. A tu som vám natočila, ako vyzerá ruský žigulák. Sa môžete pozrieť. Takto z boku. Farba taká tehlová. Zozadu. Lada Vesta Cross. Ruský žigulák. Tu máme ďalšie auto ruské. UAZ. Tereňak. Ktorý sa vyrába v meste Ulianovsk. V Rusku. Tak to vám to ukážem. O. Zosadu. Tu je ďalší UAZ. Ruský. Dobrá, už sa nachádzame tu pred obchodom. Tento obchod je hneď pod domom. Volá sa, že... Ja vám to skúsim aj takto ukázať, či to vidíte. Dixie. Značka D. Neviem, svieti mi slnko do očí, neviem, či to je vidieť. Čiže volá sa Dixie, je to taký maličký obchodík hneď pod domom, niečo také jak Samuška u nás na Slovensku, alebo Večierka. Je otvorený, myslím, že od 8 až do 11. Tuto kúsok, možno 200-300 metrov, máme ďalší Dixie, ktorý je otvorený 24 hodín denne. Avšak tuto v Rusku neboli žiadne obmedzenia, čo sa týka návštevnosti potravín. Ani neboli pre dôchodcov vyčlenené nejaké hodiny. Môžete ísť nakupovať, aj mohli ste ísť nakupovať kedykoľvek. Nebol žiadny problém. Takže ideme, no, poďte so mnou. Takže sme tu v obchode. Je to tak ticho. Ľudia budú po mne pozerať, že to tu natáčam. Môžete sa pozrieť, je to takýto maličký obchodík, že ja vás prevediem. Je tu všeličo. Tam tu môžeme ísť. Auto a poukazujem vám to tu. Niečo ďalší, ako to tu vyzerá. Tu sú rôzne jogurty. A ešte, aby som upresnila presný kurz, aby ste teda vedeli, kurz je približne tých 77, okolo 80 rublí za 1 euro. Takže, aby ste mali prehľad, aké sú tu. Takže možno by som vám ukázala to, koľko stojí, alebo teda ako to tu vyzerá, čo sa týka cukor, sol, múka, hej, klasika. Cukor, klasicky, kilo cukru, takýto za pár, stojí 31 rubli. To znamená, že je to menej ako 50 centov. Hej. Sol, tu je morská jasol, 24 rubli. Tu je zachár, koskový, 29,90. Klasická sol, 9 rubli. To je pár centíkov na Slovensku za eura. Múka. Takáto. Čiže tomu toľko. Dobre, ďalej vám ukážem teda chladené výrobky. Tuto sú rôzne síry. Hociaké síry. Mňa teda zaujíma dosť detské tvárohy, ktoré ja tu nakupujem. Ako vidíte, rôzne druhy detských tvárohov, až po fialto, fiatria, aguša, všelijaká. Hlavne tie ceny. 19 rublí, 29 rublí, 19 rublí na Slovensku percentov pre dieťa. Čo by som možno zdôraznila na tých detských tvárohoch? Na každom je napísané, odkedy? Od 6 mesiacov. Hej. Čiže na každom tomto tvárohu je to napísané, od akého veku to môže dieťa užívať. Potom sú to klasické, teda jogurty pre dospelých, 49 rublí, asi takéto ceny. Ja teda mám veľmi rada, je to čudo, výborná.
to je vlastne taký tvarožok. Tvarožok jahodový, višňový. Všetko možno. Tvarohy, jogurty, klasické. Mlieka. To, čo stojí mlieka, 49 rubli, 50 rubli. Čiže nejakých 50 centov. Plus minus. Smotany. Tiež to je okolo 1 eura, plus minus na Slovensku. Tato je výborné, 20% na súkupovaná, čiže niečo cez euro. Ďalej, tu by som vám ukázala možno detské výrobky, ktoré teda tu nakupujeme, tiež koľko stoja. Tu sú klasické kaša pre deti, stoja 90 rublí, niečo cez euro, euro 50. Potom sú tu klasické tie presnídavky, alebo teda ako by sme to nazvali, sú tu rôzne, od ovocných po mesové, to je teda 40 rubli, menej ako 50 centov. Ja čo teda tu veľmi rada nakupujem, môj chlapček to má rád, sú tieto džusiky. Hria, hria, tiež máte napísané od asi o mesiaca, to je zhruba 35 rubli, menej ako 50 centov, tam 20 centov, 30. Potom takéto všelijaké, sú tu dokonca na Slovensku, to nie je dostať, ja by som to našla, ale asi to tu ani nenájdem teraz. Ryby, v takýchto, nie dostajú ryby, kresku, hoci aké ryby. Čiže toľko asi s tým detským výrobkom vidíte, je toho tu stalo na výber, čo môžete ponúknuť dieťaču, rôzne druhy, za úplne smiešné ceny, pár centov. A ešte by som podotkla teda týmto detským výrobkom, je to prísne kontrolované štátom, čiže nestane sa, že by to bolo nejaké kazové alebo niečo. Štát to prísne kontroluje, čo sa týka detí. Ak tam máte napísané od 6 mesiacov, môj chlapčok to fakt od 5-6 mesiacov pijete džusy. Úplne v pohode. Ideme ďalej, teda poďte. Dáme meso? Pomenáme. Takže tu môžete za mnou vidieť salámy, meso, tu sú mraziace boxy, klasické, bolo to varíne, či to vidíte takto, kurčata, 149 rubli, hej, také kurče, je to za kilo. Dobre, tuto by som povedala k tým salámom, čiže koľko je tu tých salám, slanina, všetko možné, chcem, aby ste to videli dobre. A ceny sú tu 149 rubli, 129 rubli, sú to všetko teda akcie, 160 rubli, zhruba do 2 eur, plus minus, párky, nech sa páči, tu sú párky, asi to máte z toho na výber, fakt dosť, na to, že to je taká malá predajnička, tak je tu toho fakt dosť. No ideme ďalej, dobrá, tu máme ryby, čiže pultík s rybami. Rôzne makrely, všelijaké druhý ryb, losos, krabíky, nožičky. Čiže všeličo tu má, pozrite sa, 99 rubli, takže asi toľko k tomu. Možno vám tu ukážem len tak cez bežne ovocie, zeleninu. Pult. A tu sú nejaké zavaraniny. Aké tu majú? Kukurica. Všeličo možno. 54 rubli, 69. Neviem si to, čo to je. Fáženo. Takže asi toľko. Takže chcela som vám ukázať, ako to tu vyzerá s pečivom. Čo čas nechcel, zrovna je to všetko vypredané. Respektíve sa to dopeká. Oni tu majú svoju pekáren, tak je v Lidli a dopekajú. Takže tu sú takéto klasické biele chleby, taktiež majú tuto ďalej. Len taká zaujímavosť, ktorú by som vám chcela povedať, keď budete v Rusku. Nikdy si nepýtajte čerstvý chlieb, pretože čerstvý znamená suchý, starý. Majú to vymenené. Taktiež, keď vám Rus povie, že kak ty charoše pachneš, tak ty myslíš, že voniate. A opačne, ak vám povie vonia, myslí tým smrdí. Oni to majú celé pretočené. Viete, jak Rusi počítajú? My počítame 1, 2, 3, 4, 5. Oni počítajú odzadu 1, 2, 3, 4, 5. Zatnutá ves.
všetko robia teda, respektíve veľa vecí majú pretočených opačne. Alebo my sme takí divní a máme to opačne. Neviem. Dobre, takže tu majú tiež mrazené ryby, ako vidíte, cestoviny rôzneho druhu. Potom ďalej kávy. To klasické, dostanete Nescafe Goldku, keď aj na Slovensku. To tu nie je nič také výnimočné, čo sa týka káv. Ideme ďalej. Poďme sa pozrieť na vajíčka. Čiž vajíčka. Zhruba 90 eur, blízko rublí. Nie to 5 eur. 10-20 eur. Nájdete, že 63-58 rublí. Nájdete aj také. Ale zaujímavosť, ktorú by som vám chcela ukázať teraz, sú to mrazené plmene. Volá sa to plmene. Neviem, či to dobre vyslovujem. Ja to volám plamene. A vyzerá to asi takto. Ak pôjdete do veľkého supermarketu, tak ich nájdete veľa, veľa, plný mrazák. Vyzerá to asi takto. Ruské plamene. Sú to také maličké, ceste zabalené meso. Také malinké, ak by som to prirovnala, nejaké pírôžky alebo niečo také. Dáte to do vriacej vody a varíte. Výborné so smotanou. Ja som si ich teda obľúbila, no som si ich aj na Slovensku určite. Sú tu rôzne druhy, nájdete tu bravčové, hovädzie, miešané, všelijaké. Ale čo by som chcela ukázať možno, tak rýchlo, gosť. Ak nájdete na nejakom výrobku značku gosť, gosudárstvo, je to skratka gosudárstvo, to znamená, je to ruský štandard. Je to vyrobené podľa starej ruskej receptúry. Štát sa za to ručí, že je to teda v takej kvalite. Značka gosť, gosudárstvo. Je to teda vyrobené tak. Dobre, poďme ďalej. Takže môžeme ísť ešte ďalej, takže aj tu majú pečivo. Aby ste nemysleli, že je teda úplne prázdne pulty. Ale tu vidím prvýkrát, že tak mali vypratané teda. Takže takto majú ešte aj tu pečivo rôzne. Takte z druhej strany majú takéto čokoládky všelijaké. Ktoré si môžete aj na Slovensku, myslím, že to je zobrať, zabaliť. Dajú vám to na váhu. Hej, namiešate si rôzne druhy. Takže asi tak. Trošku tak behám hore dole. Behajú tu predavači za mnou. Takže pozerajú, čo robím. Dobre, poďme rýchlo ďalej. Tu máte piva. Hej. Aké asi tu majú piva? Klasické, plachovkové, fľaškové. Čiže piva asi takto. Čo by som k ním povedala? Neviem, veľmi piva nepijem. Sú tu aj také rôzne radlery. Toto ľúbim. To je výborné. Je to nejaký hard lemon drink. 60 rublí. To sú také ženské miešané nejaké piva, alkoholické nápoje. Je tu kozol. Napríklad môžete vidieť 47 rublí. Ja neviem, čo to je. 30 centov asi. Akcia. Kozol. Ale i napriek tomu, že je tu kozol, myslím, že tu nájdete aj krušovice. Teraz vidím Budweiser. Taktiež aj 1 euro. Čiže nájdeme tu aj známe piva, ale chuťovo nie sú také dobré ako na Slovensku. Myslím, že sa aj vyrábajú tu v Rusku. Tu je napísané pšeničné české pivo. Ale myslím, že je vyrobené tu priamo v Rusku, v Moskve. Čiže nie je to vyrobené presne na tých strojoch ako v Čechách. Čiže toľko asi k pivám, pozerám, že čo by som vám tu ešte také zaujímavé ukázala. Čiže takto asi tie piva. Ideme tuto na druhú stranu. Ďalej, tu pokračujú tie piva. By ste videli. Alkohol. Toho tu majú dosť. Taktiež domáce násilie stúplo a odbyt alkoholu. Veď vidíte, koľko pív. Dobre, čiže takto staropramen tuto. 89 rublí. Amstel Beer, myslím, že tiež také známejšie na Slovensku. Kozel. FS. Aj tu sú už potom také tie miešané drinky šelijaké.
Čiže tu majú šampanské. Asi takto. Vám ukážem víno. Ideme. Majú rôzne druhy, biele, červené. Oh, je tu taká malá ulička. Snažím sa, aby ste to dobre videli. Takže asi takto. Koľko tu stojí vína? Zhruba tých 300 rublí. 3 eurá. 4. To je moskovský krasnok. Takže asi toľko vína. Tu potom je vodka. Tej tu majú rôzne druhy. Kopec. Nájdete tu úplne lacné. Fakt. 250 rublí. Taká tu vodka. Čiže si to vyrátajte. 80, možno 3 eurá. Takto, pozrite. Koľko vodky. Ja som sa asi otočila. Aj, čiže takto. Tu máme 130 rublí. Necelé 2 eurá. A tu mám tmavý alkohol. Asi je rumy koňaky. Neviem, nehodujem veľmi alkohol, takže v tomto sa nevyznám. Iba vám to takto môžem ukázať. Zhruba 600, 500, 570 rubli. Takže asi toľko z alkoholu. Pripomínam, je to maličký obchodík, je to niečo ako samoška. Čiže ak pôjdete do veľkého Ašanu alebo do veľkého supermarketu, tak tam nájdete regál plné alkoholu. A tu potom je oddelenie také maličké, úplne mini drogerie. Najnutnejšie veci tu dostanete. Hej. Takto. Práce prášky a vybáže. Zaujímavé sú tieto práce prášky. Japonská. Výborná. Tento ešte je taký pak, ale ten tuším nemajú. Tu je a vybáže japonská. 120 rublí. Tento a tak. Ale tu máte tento japonský. Oni sú výborné. Výborné. Fakt používame iba tieto japonské a pak sa volajú. Čiže takto len skrátke, rýchlo. To je mini drogeria. Do drogerie vám, do klasickej veľkej drogerie, ktorá sa volá Kozmetik, vás môžem zobrať na budúce, keď pôjdem teda niečo nakúpiť. Čiže drogeria asi toľko to. Takto. Myslím, že ceny sú tu klasické. Ideme ďalej. A ešte v skratkosti vám ukážem takto klasické minerálky, aké majú a chutené, ochutené teda nápoje. Ja som si veľmi obľúbila túto Aliušec. Výborná. 104 rubli teraz to inak býva v akcii aj za 60 rubli. Nie je drahá. Klasicky, jak na Slovensku cena. Takže takto tu majú tieto všelijaké nápoje. Ochutené minerálky, Schweppes, Fanta, poznajú to tu samozrejme. Sprite, Mirinda, ľadové čaje, hej, tu Schweppes. Ceny zhruba asi jak na Slovensku 1 euro. Tu majú juicy, výborné. Tiež cena je možno 80 centov. Plus minus podľa teda akcií. Takže asi takto. Majú juicy. Môžete si pozrieť ceny. 79 rubli. Vrajím plus minus 1 euro. Takže asi toľko k tomu. Takže aby ste mi verili, pani už dokladá ten chleba, ktorý teraz na pieči. Hej. Oni sa takto dokladajú. Ja si mi ich veľmi dráži, lebo behajú za mnou, pozerajú, čo robím. Takže myslím, že to je všetko, čo som chcela z týchto potravín ukázať. Sú to fakt maličké potraviny. Druhý Dixi, ktorý je tu asi 300 metrov ďalej, je oveľa väčší. Ja teda, keď môžem a keď tu nič nedostanem, tak rada idem do toho druhého obchodu sa prejsť. Je trošku ďalej, ale to mi nejako neprekáža. Prejdem sa tak, že vychádzame von, odchádzame. Samozrejme, po návšteve obchodu automaticky vyťahujem dezinfekciu a idem si dezinfikovať ruky. To je samozrejmosť hneď. A ešte by som vám chcela ukázať takú zaujímavosť, koho som tu stretla na ulici, tak sa pozrite teraz, nech sa páči.
Nedalo mi to teda nenahrať pre vás. A myslím si, že teda to bol pán, ktorý tu dezinfikujete vchody, tak v skafandri oblečený. Takže som to len tak pre zaujímavosť pre vás natočila, aby ste videli. Dobre, a teraz po ceste domov, a ako idem, tak by som vám rada dala teda na záver to ruské slovičko. Teraz som si vyberala pre zaujímavé slovičko, ktoré možno pre Slovákov je veľmi, veľmi ťažko vysloviteľné, aspoň pre mňa. Ide o slovičko ošušenie. Neviem, či to dobre rozumiete. Ošušenie. Ja som sa teda výborne zabavila. Je to slovičko teda s ťažkou vyslovnosťou pre nás, pre Slovákov, pretože máme klasické š. Rusi tu majú tvrdé š a potom majú také úplne š. U nás jak š, č, to znie u nich š. Neviem to dobre vysloviť, mne to nejde. Takže ošušenie, kľudne mi píšte dole do komentov, budem veľmi rada. Dobre, a teda týmto slovičkom by som sa na záver s vami veľmi rada rozlúčila. Budem veľmi rada, ak teda sa stretneme aj na budúce, určite si niečo pre vás pripravím. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, že teda niečo som vás naučila, možno ste sa niečo dozvedeli. Ak teda budete chcieť ďalej sledovať, kľudne kliknite dole na odoberať, automaticky vám príde video, ak teda natočím ďalšie. Ja verím, pevne verím, že čoskoro sa skončí aj tu celá táto karanténa. A určite vás zoberiem na mnoho krásnych miest tu v Moskve, a na Červené námestie do centra Moskvy, na možno moju srdcovku, moje obľúbené miesto VDNH. Uvidíte, nádherné. Takže veľmi sa teším. Buďte zdraví, pozdravujem všetkých na Slovensko. Pozdravujem moju rodinu, ktorá už mi chýba. Verím, že čoskoro sa teda stretneme. Majte sa krásne, teším sa na vás na budúce. Ahojte.